Sentía perdido, me sentía solo, muy solo, no podía hablar con nadie, duré solo. Takto si spomína na časy Valentino, keď dorazil do Filiakova. Je mladý. 30 rokov. Rozhodnutie, že z Kolumbie príde na Slovensko, prišlo relatívne rýchlo. 23 horas. So svojím kamošom pôsobia v Malom Filiakove. Rečová bariéra tu nerobí problém. Traductor del teléfono. Gracias a Dios, ahorita la tecnología nos ayuda mucho para eso y lo que hago es pedir una foto del corte que ellos se quieren realizar. Malé mesto si pochvaľuje. La vida aquí es más tranquila. Menos peligro, las personas son más tranquilas. Samozrejme, rozdiely v kultúre medzi Kolumbíčanmi a miestnymi obyvateľmi sú extrémne. Pri pohľade na cudzincov v práci sa objavili miestne teórie, že Kolumbíčania zdobrali miestnym prácu. Je to ale naozaj tak, alebo sme uverili problému, ktorý neexistuje? Poďme to zistiť. Dobrý deň, potreboval by som zistiť, aktuálne k dnešnému dňu je koľko voľných pracovných miest k dispozícii v Lučenci. Úplne náhodou. Nehľadáte aj barbera? Barber sa hľadá vo Filiakove a kaderníci momentálne máme v Lučenci.